Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Ako sa hovorí makromolekulárnym látkam? Polymery. Kto napísal Circus Umberto? Bas? Aké slovo je okryté na obrázku? 7C. Tam asi začíname. 7. riadok. 1, 2, 3, 4, 5. A, B, C, ba. Ba by to nebolo. Tak musíme dať takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak musí to byť takto. 2, 4, 6, 7. Ja som to dal 2, 4, 6, 7, to až posledný. 2, 4, áno. Ko, tak začíname ko, kompromisy. Syn brata mojej matky. Mám. Je môj. Bratranec. Počet rozdielov, ideme odtiaľ to. Rovnaké, rovnaké. Topánky rovnaké, kmeň. Prvý rozdiel. Stan. Stan vyzerá byť rovnaký, klobúk druhý. Topánky, dobre. Dobre. Plán tretí. Našiel som iba tri. Kto napísal knihu? Volám sa Alica. Koľko členov má malá česká kapela Kabát? V ktorom seriáli si zahrala Olsenová dvojčata. Plný dom. Kto je autorom úvodnej piesne k seriálu Ordinácia v ružovej záhrade? Šbírka alebo Habera? Máme Haberu. Šbírka. Vášeň Howarda Hughes. Dáme letectvo. Volejbal 6. Chile je v zelenej časti. Železný a zlatý priemysel, tak druhý. Taký tu ani nie je. A je tu. Pierrot Mim. Aký zámok je na obrázku? Strážnice, Kozolový, Bruntál. Strážnice alebo Bruntál. Dáme strážnice. A je to Bruntál. Michal Tučný. Predavač. Aké príslovie? Umok. Komu? Komu není dánosť? Kto nedostal z hora, v lekárni nekúpi. Nemeckému lekári Mengele, aniel smrti. Formálne víťazstvo, Pyrrhovo.
400 stupenců. Dám je Jim Jones. Životy zpět. Aká rastlina? Hluchovka, lebeda, lopuch, kaprať. Hluchovka. Choroba potápačů. Dekompresná. Aký Brit s americkou manželkou bol guvernérom Bahama počas druhej svetovej vojny? Eduard VI. Eduard VIII. Si presúvam mikrofón, tak preto tu bolo prestávka. Pokračujeme. Hlavný hrdina v Lakomci. Arpagon. Rastlina. Slivoň, trnka. Prvá svetová vojna, 1418. Sojka, brhlík, vrabec, červenka, stehlík, reby stehlík, alebo dáme brhlíka. Sojka. Tak to vyzerá sojka. Z Kanady nie je. Boston. Gianluigi Buffon. To je futbal, nie? UFO. Tento predmet Rivers of Babylon Boniem vták dáme severná. Malo byť ľadová. Pozrieme si reklamu, budeme mať život. Nie. Dojdeme to s týmito dvomi. Aká zmluva ukončila Mexickú vojnu? Neviem. Civilné meno kapitána Amerika. Steven Rogers, Karel Gott. Možno, že bude to okolí Plzne niečo Lidvinov, nie? Dáme Sedlčany. Plzeň, priamo Plzeň. Reklamu nebudem dávať. Na ktorom ostrove neleží Indonézia? Šikoku, to patrí Japoncom. On za malým králem. Maženka. Svetlo zo slnka. Také 3 minúty, myslím. 8 minút, 8.